Volám sa Adam, môj pseudonym je Ady, rapujem asi 6 rokov. Takže s hip-hopom som sa stretol asi keď som mal 12 rokov. Námety berem v situáciách určite, čo sa stali v živote, lebo ľúbol sa, aby som rapoval o tom, čo nepoznám, o čom hovno viem. Inšpirujú ma ľudia, všetko prostredie ma inšpiruje. No a potom z toho čerpám, z ľudí hlavne. Keď mám nejaké pocity alebo niečo, tak to proste sadnem za klavír a dám to do hudobnej formy. Podľa mňa hip-hop na Slovensku je strašne úbohý, pretože väčšina raperov si myslia, že jedna tematika im úplne stačí k tomu, aby boli úplne dobrí. A bohužiaľ je to len fakt pár individuí, ktorí sa dokázali presadiť a vedia si to udržať. Ale aj tak to nestojí za nič. Moje koničky sú... Klik-klak. 4 kolene. Hudbu si zavil. Ja mám rád Víčka. Ne, spolu už rok. Ide to pekne. No. No. Ja mám rád Adyho. Ja mám rád Mikela. Na Slovensku není šanca sa presadiť. Teraz po v dnešnej dobe, pretože nie sú na to financie a vydavateľstva sa boja o svoju holú riť. Tak šancu má podľa mňa určite každý. Je tu veľmi veľa ľudí, čo robí to, čo ja. Lenže veľa ľudí to nebere vážne a nemá k tomu žiadny vzťah a robí to len preto, lebo to je v móde. No a preto si myslím, že mám väčšiu šancu, jak tí ostatní. Moja hudba je teplá. Jasne, že mám šancu, som najlepší. Takže Hani, ahoj. Keď to budeš pozerať, tak prosím ťa, ozvi sa mi na 09 512 742 892.